Volám sa Čak. Aj vy potrebujete telefonovať práve vtedy, keď posilujete na totálčinke? To je naozaj problém! Už nevydržíš? Tak zavolaj a poď so mnou do Peťky. Lepšiu ponuku vám nikto nedá, verte mi. Dolárová zmenka? Alebo niečo extra? Rád by som upozornil na slečnú Adelu a takzvaného Saifu. Hovoril si, že fajčiarkam sa rodia smradlavé deti? Gynekologička mi to potvrdila. Žartovanie, ktoré oni vykonávajú každé ráno vo fanrádiu, je nemiestne.
ktorej uvidíte holý zadok. Díky, Broňa. Čo som? Puma Senická? Vieš, skúsenosti.